Nedostupný, zlý, nerovný, mäkký terén je pre vaše staré kreslo problém? Žiadny problém. Ponúkame vám nové, pohodlné, mimoriadne stabilné kreslo Lux s podrúčkami, polohovateľným sklonom operadla a výsuvnými nohami so širokou petkou, ktorá bráni zaboreniu na mäkkom povrchu. Už nikdy žiadny problém s nerovným terénom. A pozor, teraz v akcii kamudážnik s odnímateľnou bočnicou proti nepríjemnému vetru a dažďu s priemerom až 220 cm. Kreslo Lux a kamudážnik s bočnicou, to všetko len za 103,90 €. Sedíte a lovíte v pohodlí, o akom sa vám ani len nesnívalo.